Je to trošku iný pretek, jednak tým, že 333 km je naozaj fyzicky aj psychicky veľmi náročné, pretože tí pretekári majú de facto 33 hodín na to, aby došli do cieľa. Tým pádom tí najlepší idú non-stop a najlepší dosahujú tie časy okolo tých 15 až 16 hodín, čo znamená, že nikde neoddychujú. Výnimočný možno tento 12. ročník bol tým, že asi prvýkrát ten víťaz na 333 km trati to zajazdil pod 15 hodín. Takže Vojvo Radoslav Cieli, víťaz 333 v skvelom čase. Neveľmi ma to teší, ale myslím si, že to bolo asi najviac zranení, pretože dnes na tých krátkych tratiach došlo asi k 4 zraneniam. Ja len verím, že to nebude nejaké veľmi vážne. No a možno prvýkrát sme zaradili vďaka nápadom Centra voľného času aj súťaž 111 metrov v odrážadlách, kde prišli to vyskúšať, myslím, že 7 rodín, takže ja verím, že sa toto postupne zdokonalí a že to bude doplňať tú atmosféru konania týchto pretekov. Účasť bola bohatá, čo nás samozrejme teší vo všetkých kategóriách. Najbohatšie bola zastúpená kategória 66 a 111. Samozrejme tie kategórie 333, 222 sú aj fyzicky náročné, ale čo nás teší, tak nájde sa vždy minimálne jedna žena na 333, ktorá túto trať zvládne. Aj tento rok to tak bolo. Tohto roku sme mali veľmi pekne zastúpenú kategóriu rodín. Zúčastnilo sa 24 rodín, čo je doteraz rekord. Mňa teší, že ten záujem neupadá, že tá cyklistika na Spiši stále žije, že sa tu udržiava viacej ako 600 km trati, tedy v tomto našom regióne. V závere by som rád poďakoval všetkým, ktorí prispeli k organizácii tohto podujatia, pretože jednak to je niekoľko mesiacov dopredu práce, ale počas celého tohto víkendu celá flotila ľudí sa na tom podieľa a je to viacej ako len tých 33 hodín, čo je limit, ale je to oveľa viacej času. Takže všetkým úprimná vďaka a taktiež všetkým sponzorom a organizátorom za to, že to dokážu zorganizovať.